Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Robomisia slovensky. Venujeme sa tu blokovému programovaniu. Séria je určená pre všetkých, ktorých baví samota, pretože samota podporuje kreativitu a produktivitu. Musí vás tiež baviť učenie. Čaká nás level v časti pozičné rozhodovanie, manévre vľavo. Môžeme použiť 6 blokov. Je jasné, že k tomuto diamantu sa nedostaneme klasicky. Pôjdeme najskôr do tejto modrej červej diery. Dostaneme sa sem, zoberieme diamant. Využijeme tento pár. Takže stačí stále dopredu a stačí stále strieľať. To pravdepodobne nebolo to, čo autori levelu plánovali, pretože na to stačia dva riadky kódu, ale kód je v poriadku. Splnili sme všetky podmienky úlohy. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Pochopil som to.